Myslím, že nikto nevstúpi do tohto roku nejak s prehnaným optimizmom, i keď všetci veríme v rast, aj tie v podstate naše ciele sú nastavené na rast. Je tu niekoľko indikácií, že neočakávame nejakú revolúciu, i keď hovorím, je to škoda, ale sú tu reálne možnosti nejakých väčších krokov evolučných. Z technologického hľadiska tu nastáva veľa, veľa nových momentov, o ktorých hovoríme už niekoľko, v podstate niekoľko rokov. Myslím, že doba, keď ľudia si mohli dovoliť ignorovať tieto trendy, je preč. Čiže budeme sa stretávať so zákazníkmi, ktorí budú skúšať, a nielen už iba skúšať, ako testovať, ale budú skúšať začať implementovať veci okolo cloudov, zariadenia, ktoré sa inštalujú, a aj to aj masívne enterprise musia byť istým spôsobom cloudizovateľné, čiže musia mať prvky, ktoré sa dajú už ako istým spôsobom brandovať ako cloudové. Vidíme veľké záujmy o naše tripary, čo je jasný príklad tohoto. Mobilné zariadenia, v podstate zaujímavý trend, ktorý práve prichádza z konzumeru. Ľudia majú doma tablety, prichádzajú potom za nami, že áno, jak sa toto dá nastaviť použiť v našich linkách. Toto zase vyvoláva pomerne veľký, veľký stres práve v bezpečnosti, ktorá je ďalšou oblasťou. Nebezpečne sa tu hovorilo o tom, že bezpečnosť je a netreba sa jej až tak moc venovať. Z časti to je pravda, na druhej strane práve veľké znásobenie otvorených zariadení dáva úplne nové požiadavky na bezpečnosť, čiže bude zopár hráčov, ktorí sa s týmto budú vedieť vysporiadať. Množstvo dát, ktoré tvoria tieto zariadenia, časti aj neštrukturované tieto dáta, tiež sú novým trendom, ktorými sa musíme vysporiadať. Akým spôsobom HP do tohto vstupuje? My sme viac než strojnásobili počet zamestnancov za posledné 2,5 roka. Čiže tá znalostná báza sa tu veľmi, veľmi rozšírila. Máme v podstate do 2000 vlastných ľudí plus kontraktorov. Čiže skúsenosti sú tu aj zo sveta. Obsluhujeme približne 220 zákazníkov. Robíme skutočne transformačné projekty. Nové cloudové architektúry sú totálne sústredené na Slovensko. Čiže je už iba na to, akým spôsobom motivovať slovenských zákazníkov prichádzať k nám častejšie. Otázka samozrejme verejnej správy. Všetci dúfame to, že práve voľby nebudú nejakou takou väčšou disrupciou, ako je minimálne nutné. Sú tu rozbehnuté aj začínajú celkom zaujímavé projekty, i keď hovorím, využívanie európskych fondov je skutočne posledná možnosť a je to už také chytanie za konček chvosta, ale veríme, že v tejto oblasti s zodpovedným prístupom sa dosiahne pomerne nielen veľké čerpanie, ale aj zaujímavé projekty.